poslankyne, poslanci, predkladám v zmysle úpravy zákona Národnej rady Slovenskej republiky 250/94 o právnom postavení platov, pomerov starostov a primátorov. Zákonný rámec splnenia úloh bol uvedený v predchádzajúcom materiáli, ktorý bol schválený. Uvedený návrh chcem ešte doplniť o konkrétne akcie, ktoré sa uskutočnili z mimorozpočtových zdrojov, ktoré zabezpečil primátor mesta. Ide o výmenu okien a dverí a parapetov na základnej škole Felcanova vo výške 30 000 eur, výmena okien, dverí a opravy strechy na základnej škole Šulekovo v sume 70 000 eur, sponzorské dary na oslavy 900. výročia prvej písomnej zmienky v sume 15 000 eur, príspevok na videné publikácie Hlohovec naše mesto 10 000 eur, zabezpečené prípojok do výmenníkových staníc pri poliklinike a dohodnutá do objektu Harmonie v sume 20 000 eur, sponzorské zabezpečené hudobné podujatie v rámci oslav 900. výročia koncert rokových skupina rodáka Richarda Millera, vystúpenie súboru Guang Opera Company v Empirovom divadle a jeho návrhu na odozdanie finančného daru špeciálnej základnej škole s materskou školou, výrazný podiel na organizovaní Európskej konferencie o aktivitách v motocyklovom športe seniorov v Hlohovci, účasť na mnohých akciách uskutočnených mimo pracovnom čase, sviatkoch, sobotách a nedeliach, z vlastných finančných zdrojov poskytol niekoľko tisíc eur na akcie uskutočnené v meste v priebehu roka. Zabezpečil ďalej sumu 30 000 eur z asignovanej dane pre občianske združenia v meste Hlohovec. Toľko som chcel doplniť. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Pokiaľ sa nikto nehlási, budeme sa prezentovať. No ale ukončil som rozpravu a potom sa prihlásite. Bolo dosť časového priestoru, aby ste sa prihlásili. Pán Drgor. Ja mám len to, čo som hovoril pred 2 rokmi na Mestskej rade, minulý rok som to hovoril aj tu na zastupiteľstve, že prečo mesto ešte stále nepripravilo systém na hodnotenie vlastne tejto práce a návrh na toto odmeňovanie aj iným spôsobom. Lebo od tohoto závisí v podstate plat 2 zamestnancov alebo teda 2 pracovníkov. Jedným je pán viceprimátor, ktorý to vlastne navrhuje, a pán primátor, ktorý ho vlastne je tu menovaný priamo v tomto materiáli. Neviem sa stotožniť s takýmto, ja by som mal sám osobný problém aj na mieste viceprimátora hlasovať za takéto uznesenie, už len práve preto, že vlastne priamo je závislý ten plat od toho, ako sa to vlastne celé odvinie. Neviem, hodláte niekedy niečo s týmto spraviť, aby sa naozaj dalo transparentne a objektívnejšie vlastne k tomuto pristúpiť, alebo budeme ďalej takto prežívať z roka na rok. Ďakujem. Pán Volkmann. Nechcem sa mi opakovať to, čo som hovoril už minulý rok, pretože nič sa nezmenilo v tomto meste prvého roka. To, čo ste pán viceprimátor vymenoval, ja to považujem za povinnosť primátora, aby sa venoval tým veciam, ktorý sa venoval, od toho je primátorom mesta. Ale ja si dovolím predložiť návrh na hlasovanie o zmene platu primátora, základný plat plus navýšenie 35%. Ďakujem. Keďže poslanec má právo navrhnúť, prezentujeme sa, prosím. Hlasujeme za návrh inžiniera Volkmanna
Materiál neprešiel. Hlasujeme za návrh, ktorý som predložil 6.1 podľa písomného návrhu, ako je uvedené. Hlasujeme, prosím. Materiál neprešiel. Ďakujem za ohodnotenie mojej práce. Aj Čapkačom, ktorý nevie asi, čo to je práca primátora. Hlásil ste sa dobrovoľne. Ale áno, ja to nehovorím za nehlásiť dobrovoľne, to som ani nepovedal. Každý z nás sa mohol prihlásiť dobrovoľne. Pokračujeme ďalším bodom. Neviem, či teraz budete akože spokojní páni, či viete, čo ste teraz spravili, ale dobre, v poriadku. Je to tak, ako to je. Nebudem dokument. Bod číslo 7. Nech sa páči, pán Mesta, ale zmenia to